Kde v Komárne je tvoje vysnívané bývanie? Na jednom konkrétnom sídlisku, ktoré je vlastne 15 minút od centra. Takže ak tam nájdeme nejaký byt, bolo by to fajn. Áno. Ale nebudeme hľadať iba tam, aby si vedela. Samozrejme, my ti ukážeme nie. Aj iné. Hľadáme niečo zrekonštruované? Áno, zrekonštruované. A najvhodnejšie taký trojizbák. A ten tvoj rozpočet stanovíš ako? Rátala som do tých 100 tisíc. Nové bývanie. V nedeľu o 17:50 na Jojke.